druhá rovinka. A hore je svetielko, je raketová základňa. Či radarová. Takže tam sa musíme dostať. To je prvý checkpoint. Toto je najhoršie stúpanie z celého výletu. Človek toto má za sebou, tak už si povie, že to už len prebehne cez les. Aj keď v lese sú ešte ďalšie 2 stúpania. Ale to bude v pohode. Keď človek má toto dove, tak ideme na to. Kopec sa nám už približuje, ale ešte stále to bude chcieť ísť hore. Tam je vidno mesiac. Uvidíme, ako sa bude odkrývať obloha. Už sa blížime ku kopcu. Radarová stanica. Vzadu je Bratislava. Takže ideme na to. A blížime sa konečne k prvému checkpointu, prvý kopec. Ten zbehneme, potom to ide dole. Takže bude to cesta hore dole, hore dole. Pozeral som na hodinky, že na čmelok nám to zabralo, teda mne to zabralo 25 minút od cesty od Pesnickej Baby. Takže už môžeme pokračovať na ďalší checkpoint. Ide sa do lesa. No, už som v lese, trochu som pobehol dole, tam pred nami v diaľke kopec. Na ňom je vidno veľkú homolu, rozhľadňu a rada. K štvrtomu kopcu vychádza slnko okolo 5:53, tak mám asi trochu viac ako pol hodiny čas. Uvidíme, či to bude stačiť. Tu je ďalšia, teda jedna z ďalších križovatík. Ciest, doľava sa ide na prostredný vrch. No a my ideme hore. Zatiaľ stále malé stúpanie. Takže ešte v pohode. Ešte si môžeme švihnúť. Keď to pôjde veľa do kopca, tak vtedy už utekať nebudeme. Tak, je tu pred nami druhé stúpanie. S týmto sa dostávame na hrebeň. Stúpanie veľmi v tebe nie je až tak dobre vidno. Tak človek nemá tú psychiku takú zlomenú, keď sa na tú výšku pozerá. Ale je to celkom prudké a na chvíľu je dosť dlhé. Ale keď to dáme, tak už nám veľa nechýba. Tak, toto druhé stúpanie sme zvládli, ale je to smrť. Trvalo si 5 minút, ale človek toho má dosť. Prvé stúpanie na čmelok trvalo 25 minút a tiež to nebola taká brnkačka, ale po tomto stúpaní si človek povie, že jedno horšie ako druhé. A mám to za sebou.
Už iba posledné stúpanie. Toto nie je ono, ešte tam bude, ale už to bude pri cieli. A přechýka už bude hore. Vyzerá to tak, že toto už bude to záverečné stúpanie ešte pred nami, aj keď ideme stále do kopca, ale to je len chvíľka. Je to stúpanie zlemované telefónnymi stĺpmi, bez telefónnych drôtov. Takže podľa toho si to pamätám, ako si, že to bude asi ono. Je to najmenšie stúpanie, ale keď človek už chvíľku šlape do kopca, tak si hovorí, že nech už je to za nami. Potom pozrieme sa do boku a všetko ostatné je okolo nás nižšie. Takže tu máme náš telefónny stĺp a ide sa do lesa. Posledné stúpanie, ktoré vedie k vrcholu Jágrovej, a potom tam je Jágrová 2, ale to už je len taká prechádzka po hrebení. Už sa nám vynára kopec a záverečná rovinka na ňom. Hej. Slnko sa pomaly začína vyhrabávať z periny, takže stále máme naponáhlo. Zatiaľ sem to zabralo od predchádzajúceho kopca Čmielka asi 20 minút. Keď máte čas, tak to bude trvať dlhšie. Ale tieto rané východy človek uteká o preteky s časom. Takže vylezli sme posledný najhorší kopec a teraz už budeme len pobiehať do cieľa. Tu máme tú Jágrovú dvojku, už 713 metrov. A pred nami ten kopček. To bude Čertov kopec, za ním Skalnatá. My na Skalnatú nejdeme, ideme na Čertov kopec. Za ním je lúčka, cez ktorú sa dá vidieť na Skalnatú a na východ slnka, takže ideme to skúsiť. Tak, máme Jágrovú 737, super, takže bolo to také dosť voľné stúpanie, ale nič dramatické. Na väčšej vzdialenosti rozložené, takže už je pred nami finish, záverečný úsek. Ten asi typujem zaberie minimálne 15 minút, snáď ich máme. Tu sa to rysuje celkom dobre, aké také prízemné a mliči, čo to tam vyzerá. Takže kopce sú od seba mlami oddelované a vyzerá to dobre. Takže som zvedavý na plný výhľad, keď sa dostavíme na miesto. Máme v diaľke jeden z výhľadov. Pekné, je to pekné, ale musíme sa trošku
Ani sme sa nenazdali a došli sme na Čertov kopec. Je 153 metrov. Super. Tak toto je ono. Nie je žiadny výhľad, takže ideme o trochu ďalej na lúčku. Nevýhľad bude. Takže zídeme z Čertovho kopca. Za 5 minút lúčka pred nami nám otvorí svoje výhľady. No z tej Jagrovej to bolo tak na 10 minút. Uvidíme, či sme na správnom mieste. Tam máme niekde východ, takže to by mohlo byť ono. Tak, je tam. Trochu učí. Snáď bude počuť, čo hovorím. Pred nami je skalnatá. A tu si popatíme. Vyzerá to tu super. A tam vychádza slnko, ďalké slnko už, máme to tu. Tak na východ slnka som dorazil úplne natesno. Práve vychádzalo spoza kopcov. A takto tá lúčka vyzerá.